pracujem v občianskom združení Nádej deťom, ktoré je špecializované výučbové pracovisko pre Pedagogickú univerzitu Mateja Bela, kde spoločne pripravujeme študentov na prax. Jednou zo študentiek, ktorá prišla v roku 2022, bola aj Nikola Balážová. Prišla si vykonávať odbornú prax v našom združení a prejavila veľký záujem pracovať s marginalizovanými rómskymi komunitami. Musím povedať, že patrí medzi najlepšie pripravených a aktívnych študentov a študentiek, ktoré k nám v rámci praxe chodili. Vždy sa dalo na Niku, tak ako sme ju všetci volali, spoľahnúť. Veľmi rada pripravovala všelijaké veľmi zaujímavé výučbové stretnutia, kde deti ani nevedeli, že sa niečo nové naučili. Rovnako prirodzene vchádzala aj do rómskych komunít, do rómskych rodín, lebo jej prax obsahovala aj terénnu sociálnu prácu. Rovnako sa podieľala s nami na výskume, kde sme merali deti, aké majú potreby, aby zvládli vstup do prvého ročníka. A veľmi takou najzapamätateľnejšou aktivitou, ktorú s nami robila a znovu veríme, že bude, je Mikuláš. Že ona sama prebrala rolu, aby v tom mikulášskom tíme mohla deťom priniesť radosť. A veríme, že si toto ocenenie zaslúži, pretože ona s nimi po odbornej praxi ďalej vykonáva dobrovoľnícku činnosť a navštevuje ich domácnosti, zdieľa s nimi ich osudy a pomáha im hľadať také dobré riešenia pre svoj život. Nika, bola si asi pre nás veľkým prínosom v občianskom združení Nádej deťom a vieme, že takí študenti ako si ty, ktorí skončia pedagogickú fakultu na Univerzite Mateja Bela, budú veľkým prínosom pre marginalizované rómske komunity. Želáme ti ešte veľa úspechov v osobnom živote aj v práci.